A najmä šokujúcom prípade matematického génia Milana Maxiána, ktorý mal zneužívať 4 maloletých chlapcov, polícia odhalila ďalší prípad pedofílie. Desivejší je v tom, že otec mal zneužívať vlastné deti, syna a dcéru. Bývalá manželka podozrivého muža tvrdí, že to nie je pravda. Upozorňujeme, že nasledujúca reportáž nie je vhodná pre maloletých divákov. Ide o 35-ročného Bratislavčana z Karlovej Vsi a chlapček má len 6 rokov. To znamená, že sa konaniu otca nedokázal nejako ubrániť. K sexuálnemu zneužívaniu malo dochádzať na Hlaváčikovej ulici v jednom z bytov tohto paneláka. Ako dlho to trvalo, polícia zatiaľ nevie. Podľa našich informácií je odhad na približne 2 roky, čo musel byť pre obete nekonečný čas. Konanie údajného pedofilného otca polícia definitívne stopla 9. februára. Vyšetrovateľ policajného zboru v tomto prípade obvinil 35-ročného Petra S. z okresu Malacky zo zločinu sexuálneho zneužívania. Záhorák Peter podľa obyvateľov bytov na Hlaváčikovej ulici býval v Karlovej Vsi 2 roky v podnájme s partnerkou. Z toho, že by mal niekto z ich okolia zneužívať vlastné deti, sú pochopiteľne zdesení. Nepovedali by ste to do neho? Určite nie. Som fakt otrasne zdesená. To je novinka pre mňa. Ja ho ani nepoznám, ani neviem, po celé toto bol, viem, že býval tu hore, 2 poschodie nad nami. To ale nie je všetko. Peter bol údajne schopný zájsť ešte ďalej. Podľa našich informácií zverstva obvineného Petra neskončili len pri synovi. Sexuálne zneužívať mal aj maloletú dcéru. Jednou z praktík, ktoré im mal robiť, bolo strkanie prstov do intímnych častí ich telíčok. Zneužívanie maloletého syna si mal nahrávať aj do mobilu. Takýto dôkaz je možno použiť v trestnom konaní a je to dostatočne silný dôkaz, ktorý by mohol viesť k odsúdeniu takéhoto páchateľa. Brutálne je aj to, že sexuálne praktiky sa údajne neštítil vykonávať pred dcérou a naopak pred synom. Počas vyšetrovania bolo ďalej zistené, že obvinený sexuálne zneužívanie vykonával aj pre druhou maloletou osobou. V danom prípade páchateľovi takéhoto trestného činu hrozí trest odňatia slobody v rozmedzi 7 až 12 rokov. Krátko pred vysielaním sa nám ale ozvala bývalá Petrova manželka. Tá je z celej situácie v šoku. Akékoľvek sexuálne zneužívanie absolútne odmieta s tým, že jej exmanžel toho nie je schopný. Určite to je ten veľký vymysel. Môj exmanžel má deti veľmi rád, zvlášť malého Adamka má veľmi rád. Moja dcera sa s ním veľmi rada stretáva. Podľa mňa je to jedna veľká pomsta zo strany matky maloletého. Obvinený Peter bude zrejme podobne ako 72-ročný matematik Maxián v krátkom čase čeliť aj obžalobe. Momentálne sa nachádza v cele policajného zaistenia. Vyšetrovateľ už ale spracoval podnet na jeho vzatie do väzby. Súd by mal o tom rozhodnúť už zajtra. Mirka Štrbáková, Orbanovičová, televízia Joj.